V slávnostnej chvíli sa mi dostalo tej cti, aby som povedala pár slov. V živote človeka sú milníky, ktorých sa treba zastaviť a povedať si, čo dobrého sme urobili, čo zlé a čo nás ešte čaká. Dnešný deň je slávnosťou pre celú rodinu, no hlavne pre vás. Vaša 50-ka je krásne jubileum. Ako kedysi povedala matka Teresa, život je šanca, využijú. Je krása, obdivujú. Je výzva, príjmi ju. Je bláženosť, užívajú. Je láska, potež sa ňou. Je sľub, splň ho. Je smútok, prekonaj ho. Je hymna, spievajú. Je boj, príjmi ho. Je šťastie, zaslúž si ho. Je život, bráň ho. Dnes, milý oslavenec, oslavuješ narodeniny a zaujímavé na tomto jubileu je, že keď sa obzriete za seba, je tam toho už mnoho. Mnoho skúseností, mnoho ľudí, ktorých ste poznali, ktorí vstúpili do vášho života. Mnoho pekného, ale aj ťažké chvíle. Jednoducho povedané, viete, o čom je život. Tak či o nás, pre vás sú určite jednou z najväčších radostí vaši chalani. Aj keď ich od narodenia ste už stratili nie jeden vlas a vrásky vám ako si pribúdajú, nevedno prečo. Ale verte, že život pre vás pripravil ešte veľa. A my všetci vám dnes k vášmu sviatku želáme, aby tých krajších vecí bolo čo najviac. Prajeme veľa šťastia, lásky, mnoho síl a hlavne zdravia.